Po týždni sa opäť hlásim s tradičným úvodom do obchodného týždňa, v rámci ktorého býva mojim pravidelným hosťom Marek Nemky, analytik XTB. Ahoj Marek. Ahoj, čauko. Milí diváci, tentokrát sa pozrieme teda opäť tradične na to, čo najprv priniesol minulý týždeň a potom aj sa pozrieme na to, čo prinesie tento. Mám tu poznačené veci, ako je napríklad zhrnutie doterajších kvartálnych výsledkov verejne obchodovaných firiem, to by vás mohlo zaujímať. S Marekom sa pozrieme aj na dáta, ktoré sa týkajú inflácie, ktoré prišli minulý týždeň a trhy na ne reagovali pomerne výrazne. Pozrieme sa na kvartálne výsledky, ktoré prídu tento týždeň. Spomenieme Nvidia, spomenieme určite Warrena Buffetta, takže bude rozhodne o čom. Môžeme ísť na to. Poďme. OK, Marek, zhrni nám najprv, ako prebieha aktuálna sezóna zverejňovania kvartálnych výsledkov za ten 4. kvartál 23 v USA. Vieš k tomu, čo si povedať, ukázať? Ja mám dokonca ešte aj novinku pre divákov, keďže obrovská hlava moja na YouTube mi vadila, tak začnem tu nazdieľať aj Bloomberg so všetkými, aby sa mohli pozrieť aj na takéto grafické zobrazenie. Nech sa páči. Presne toto tu máme výsledky, čo sa týka firiem v indexe S&P 500 a máme tu na porovnanie teda s očakávaniami trhu a ako sa vlastne vyvíjali tie ich konkrétne výsledky. Keď sa pozrieme, tak zatiaľ reportovalo nejakých 400 firiem z 500 a vidíme, že prekonali aj na tržbách, väčšina teda o 1,11%. A na ziskovosti prekonala väčšina firiem teda až o 7,54. Tu na grafe máme nejaké historické porovnanie, ako sa to prekonanie tých očakávaní vyvíjalo. Keď sa pozrieme na nejaké sektorové rozloženie, tak tie energie skôr sú slabšie a skôr underperformovali a taktiež, čo sa týka sektoru real estate, alebo verejných služieb, kde sú hlavne energetické služby alebo nejaké vodárenské služby. Mm-hmm. Na takýto pohľad sa môžeme pozrieť aj čo sa týka rastu. A ako môžeme vidieť, tak v tomto kvartáli nám tržby rastli v priemere teda o 3,5% medziročne a ziskovosť nám rastla o 5% medziročne. Keď sa pozrieme na ďalšie kvartály, čo sa očakáva, tak za prvý kvartál rok 2024 tu nám máme nulový rast aj na tržbách, aj na ziskovosti. Mm-hmm. No, neviem, či to je chyba Bloombergu, alebo že či to takto reálne vyšlo, pretože je to celkom taký bizar. Ale potom sa očakáva vlastne rast ziskovosti o nejakých 8-7% a na štvrtý kvartál dokonca až o nejaký 12% rast ziskovosti, takže tie očakávania sú pomerne vysoké na ďalšie výsledkové sezóny. A čo sa týka nejakého sektorového rozloženia, tak už asi nejak tradične, ako sa možno aj očakávalo, sektor materiálov, teda celkom široko naviazaný sektor na komodity, tak klesal podobne, ako klesala aj vývoj na komoditnom trhu. Podobne energie, samozrejme, vysoká základňa v minulom roku, tak výrazne im klesali tržby, taktiež aj ziskovosť. A v poslednom je to teda sektor tých verejných služieb, avšak to je tiež opäť naviazané častokrát či už na energetiku alebo na komodity. Mm-hmm. Takže to je v podstate pohľad na firmy v S&P-čku. Keby sme sa pozreli napríklad na Russell, tak tam je už ten, neviem, či mi to načíta aj teraz, ale tam je už ten pohľad relatívne iný. Keďže ten rast, ako môžeme vidieť, Russell zobrazuje skôr menšie firmy, teda 2000 menších firiem, teda skôr tú väčšiu časť tej ekonomiky Spojených štátov. A tu môžeme vidieť, že tie tržby klesali medziročne o 3,5% a ziskovosť až o 34%. Takže tie vysoké úrokové sazby fakt vplývajú aj na akože veľkú časť americkej ekonomiky, avšak častokrát investori to nemusia vidieť na tých kvalitných a veľkých spoločnostiach, ktoré sú zahrnuté v S&P-čku. A tu napresne môžeme vidieť, ako ten efekt úrokových sadzieb vplýva na zvyšok americkej ekonomiky. Avšak očakávania na ďalšie kvartály sú tiež pomerne rapidné. A tu vidíme, že v štvrtom kvartáli tá ziskovosť má vzrásť až o nejakých 50%. Mm-hmm.
Ja to vidím, že väčšina tých spoločností z Russell 2000 ešte má teda pred sebou kvartálne výsledky, kým v prípade S&P 500 tam bolo, tuším, že už nejakých 100 spoločností len pred nami, že? Ono to je tak väčšinou, keďže tie väčšie spoločnosti majú tie auditované zavierky rýchlejšie dostupné a taktiež aj sa snažia v podstate, aby čo najskôr vydávali tie reporty zatiaľ, čo tie menšie spoločnosti jednak nemusia mať fiskálne kvartály úplne zladené s tým kalendárnym rokom a taktiež sa v podstate až tak neponáhľajú, aby tie výsledky zverejnili. Dobre. Takže toľko k prebiehajúcej sezóne z toho štatistického pohľadu. Poďme sa na chvíľu vrátiť k inflácii. Neviem, či tiež ideš ukazovať niečo na Bloomberg terminály, alebo sa prehodíš späť na chvíľu ku mne. Každopádne mohli by sme zhrnúť tie čísla, v podstate, keď to zjednoduším, tak tie čísla, ktoré sa týkali inflácie, tej spotrebiteľskej boli očasi horšie, než sa očakávalo a vlastne aj tie trhy na to reagovali sprvoti negatívne a akciové trhy v USA oslabovali. Čo k tomu povedať, čo si si zaujímavé všimol na tých dátach? Je to tak, ono tie inflačné čísla boli celkom prekvapivé, keďže medzimesačne, teda čo ja hlavne sledujem, vzrastli ceny o 0,3%, očakával sa 0,2%, už teda ja som konkrétne očakával, že sa dostaneme do toho nejakého cieľového pásma od 1 do 3%. Nakoniec sa to teda nepodarilo. Prekvapivo nám naďalej pomerne rastli služby. Keď sa pozrieme tu aj na Bloomberg, tak nejednalo sa teda úplne len o ten sektor bývania, ale taktiež my sme tam mali, tuším, transportation services, takže nejaké prepravné služby, tam sa ráta taktiež aj nejaká oprava vozidiel, poistenie vozidiel a tak ďalej. A tie nám naďalej rástli, medzimesačne to bolo, tuším, až o nejaké percento a podobne rástli napríklad aj nejaké rekreačné služby, edukácia a tak ďalej. Takže kľúčom v súčasnosti, čo sa týka tej inflácie, sú fakt služby, a tie napríklad tie produkty až tak výrazne nerastú. Čo sa týka ešte nejak, dajme tomu, že pohľadu na potraviny, tak tie už sa normalizujú a netvoria až taký významný problém, takže v súčasnosti, kde sa musí Fed zameriať, je práve na ten sektor služieb, na ktoré žiaľ aj tie úrokové sazby až tak výrazne nevplyvajú. A keď vplývajú, tak je tam pomerne veľké oneskorenie. OK, ja by som to možno zhrnul. Asi ten najzaujímavejší údaj bola jadrová inflácia. Predpokladám, že tu viac teda sledujú všetci. Tá nakoniec medziročne 3,9% a očakávania boli 3,7%. A keď tie medziročné údaje až tak nemáš v láske, tak potom, keď sa pozrieme na tú medzimesačnú hodnotu, tak teda tá jadrová inflácia rastla o 0,4%, očakávalo sa 0,3%, aby sme teda divákov ešte dostali viac do obrazu. A opäť tu, aj keď sa pozrieme na to jadro, tak tie služby tam hrajú významnú rolu. A napríklad my sme sledovali aj PMI-ka, tuším, pred týždňom a tie ceny teda v PMI-ku služieb je taktiež teda segment, ktorý sa volá ceny a tie prekvapili celkom výrazne a vzrastli, tuším, o nejakých 7 bodov, tuším 50 na nejakých až 60, takže tam bol výrazný nárast a očakávania do budúcna tiež úplne nie sú ružové. Uh-huh. A na to taktiež reagoval aj celý trh a pravdepodobnosti o znižovaní sa výrazne zmenili aspoň. Teda môžeme sa na to rovno aj pozrieť, keďže máme to na Bloomberg. Uh-huh. A keď si dáme VIRB, tak uvidíme, že v podstate na tom majovom zasadnutí už sa v súčasnosti očakáva len pravdepodobnosť nejak 0,4, teda 40% o tom znížení. A na koniec roka tu máme iba 3,5 teda znížení. Zatiaľ, čo napríklad, keď sa pozrieme len týždeň spätne, tak na konci roka sa očakávalo až o 1% zníženie viac. A na tom majovom zasadnutí sme mali až 70% pravdepodobnosť, že teda Fed zníži tie úrokové sadzby. Ak tomu správne rozumiem, znamená to teda, že pred týždňom sa očakávalo 4 až 5 znížení, keď to tak zjednoduším, sadzieb, s tým, že teraz aktuálne tie trhy oceňujú, alebo teda počítajú s nejakými troma pravdepodobnými zníženiami sadzieb. Tromi štyrmi, áno. To napríklad celkom ohlasoval aj Fed, aj Jerome Powell a veľký počet členov toho FOMC, že neočakávajú
Niekedy tu na to číslo bolo až nejakých 7, takže veľmi výrazné 7 tých znížení očakával trh. A tí predstavitelia, tí členovia Fedu, tak boli celkom strohí a hovorili, že tých 7 teda nepríde, skôr to bude nejaké 3, 4 a v súčasnosti vidíme, že to ocenenie trhu sa normalizovalo a priblížilo sa skôr tým cieľom Fedu. Ja som si všimol, že Thomas Barkin z Fedu minulý týždeň povedal, že on to vidí možno aj na taký stav, pri ktorom budú znižovať tie sadzby až niekedy v tom poslednom kvartáli 24. Aj keď teda on je asi jeden z tých takých tých prísnejších guvernérov. Ono veľa bude závisieť teda na tých dátach a určite to bude ostro sledované. A vidíme, že tie dáta úplne nie sú najlepšie a neprospievajú tomu výraznému znižovaniu sadzieb v súčasnosti. Takže uvidíme aj najbližšie mesiace, ako sa bude vyvíjať či už inflácia, alebo tento týždeň sme tam mali taktiež index cien výrobcov, ktorý taktiež prekvapil skôr na tej vyššej báze, takže vyššie čísla sme tam opäť videli a opäť nejaké ďalšie potenciálne inflačné tlaky do budúcna, takže bude to ešte určite veľmi zaujímavé. Ja som osobne očakával nejaké prvé zníženie na zasadnutí na pol roka v júni, takže uvidíme, že či tá moja predikcia sa nakoniec splní, alebo predsa len tá americká ekonomika bude šľapať natoľko, že to zníženie úrokových sadzieb by sme nemuseli vidieť tak skoro. Ja som si ešte všimol, že Goldsby sa tiež vyjadril z Fedu k tej téme, ale zase on poznamenal, že určite bude smerodatnejšie to, aké čísla ukážu tie ďalšie aktualizácie toho PCE indexu, teda ďalšieho inflačného reportu, ktorý Fed vníma vážnejšie, ako je táto spotrebiteľská inflácia, ktoré sa mediálne známejšia. Čiže asi tam dojde k ďalším úpravám v očakávaniach, keď bude zverejnený tento report. Určite. A taktiež aj na meetingu na ďalšom zasadnutí budeme mať predikcie Fedu, takže uvidíme aj, ako Fed vníma v podstate budúcnosť a ako očakáva, či už vývoj na HDP, ale taktiež vývoj na úrokových sazbách. Bude zverejnený ten dot chart už nejak klasicky, štandardne a inflačné očakávania, takže to zasadnutie bude celkom zaujímavé. Ešte keď sme pri tom Fede, tak by som zmienil, že tento týždeň v stredu budú zverejnené tzv. Fed minutes, čiže to je ďalšia zaujímavá vec, ktorú sa oplatí sledovať tento týždeň, pokiaľ ide o túto tému v súvislosti s americkou centrálnou bankou a úrokovými sadzbami. Možno len v rýchlosti, minulý týždeň boli zverejnené ešte retailové predaje, tam sa objavili horšie čísla než odhady, pokles 0,8% oproti očakávanému poklesu minus 0,1%, priemyselná produkcia tiež pokles 0,1% oproti odhadu rastu 0,3%. Čiže o čo si horšie čísla? To je za mňa napríklad celkom zaujímavé, pretože tie dajme tomu, že reálne tržby nám už začínajú postupne rásť. Uvidíme, že či toto je nejaký začiatok trendu, alebo skôr len nejaký outlier, takže číslo, ktoré úplne nepatrí do nejakej postupnej rady. Takže keď sa potvrdí nejaká zmena trendu, že by nám začali klesať či už tie maloobchodné tržby, alebo priemyselná produkcia, tak by sme mohli to znižovanie úrokových sazieb vidieť kľudne aj skôr. Keďže napríklad tie dáta o inflácii sú niekedy spomalenejšie. My sme teraz videli napríklad januárové dáta a taktiež napríklad tá produkcia alebo taktiež aj maloobchodné tržby, tak tá cenotvorba tam prebieha celkom postupne. A keby sme videli napríklad spomalenie tých maloobchodných tržieb, ktoré by malo takéto pokračovanie, tak ceny úplne nemusia hneď reagovať, ale vieme, že do budúcna určite budú, keďže nízky dopyt nutne musí znamenať aj nízku cenu, teda keď sa nič nezmení. OK. Takže sme zhrnuli asi to najpodstatnejšie z toho minulého týždňa. Poďme sa pozrieť teda, ale vlastne ešte nie, začníme, alebo kým sa dostaneme k tomuto aktuálnemu týždňu, tak si ešte poďme zhrnúť Warrena Buffetta a Nvidia, lebo boli zverejnené aj formuláre 13F. To prinieslo zaujímavé veci, že? Takže asi najprv Warren Buffett, Berkshire Hathaway, čo bolo najzaujímavejšie na ich správe? No, mňa najviac zaujímalo napríklad, že on pred dvoma kvartálmi kúpil spoločnosť, ktorá sa volá D.R. Horton,
staviteľ v podstate taký developer retailový v Amerike a on sa zbavil celej tej pozície po dvoch kvartáloch, takže neviem úplne, že či teraz skúša nejaké trady, podobne to mal z Taiwan Semiconductors Manufacturing, kedy taktiež sa tej pozície zbavil, tuším, neviem, či po prvom kvartáli alebo až po dvoch, takže úplne on za tým nemusí síce stať, ale takéto trady nie sú úplne zvyčajné. Taktiež, čo tam bolo zaujímavé, bol Apple a Warren Buffett sa zbavil 1% zo svojej pozície, aj keď sa môže zdať, že to nie je veľa, avšak nominálne, keď sa na to pozrieme, tak tá pozícia má hodnotu nejakých 170 miliard, takže predsa len predal 2 miliardy zo svojej najväčšej pozície, takže to je určite zaujímavé. Môže sa tam samozrejme jednať iba o to, že možno niekto mal pocit, že tam je nejaká vysoká expozícia už k tomu Apple, tak sa rozhodli teda, že ju znížia. Na tom kolačovom grafe potvorí zhruba polovicu celého portfólia Berkshire Hathaway, aby sme si to teda akože trochu do obrazu viac dali. Čiže... To je tak približne polovica portfólia a štvrtina celej firmy, takže je to celkom významný zásah, keď je to 1% predá. Jasné. Potom z tých predajov, tak tam už nebolo nič také nezvyčajné, skôr tam išlo o nejaké menšie spoločnosti, ja osobne ich ani nepoznám, a taktiež redukoval Paramount a HPčko, takže z tých predajov, okrem toho Apple a D.R. Horton, tam až také zaujímavé veci neboli. A čo sa týka nákupov, tak opäť dokupoval Occidental Petroleum, ale to sme videli už počas toho, keďže on musí reportovať tie nákupy celkom rýchlejšie. A taktiež nakupoval Chevron, takže opäť sa nadváži do toho sektoru ropného. Takže to je tiež zaujímavé, že Buffett ešte stále verí tej rope. Uh-huh. A posledné, čo nakupoval, je Sirius XM. V podstate nejaké rádiové služby oni poskytujú. Je to stabilná firma, čisto taká, dajme tomu, že Buffettovská, takže tu na opäť žiadne prekvapenie. Avšak tie pozície sú relatívne malé. Uh-huh. A mňa tam ešte zaujalo v súvislosti s Buffettom to, že oni požiadali SEC o... možnosť zatajiť nejaké zmeny v portfóliu, čo je, teda neviem, ako často to býva vo zvyku týchto spoločností a čo to ja môže znamenať. Trošku si ma prekvapil, pretože ja som to úplne nezachytil, ale asi sa nebude jednať o nič také významné. Myslím si, že tam bude môcť dochádzať k nejakému, neviem, nejakému možno strategicky väčším pohybom, avšak ja úplne k tomu nemám nejaké teraz nejaký názor alebo nejaké vyjadrenie. Mm-hmm. No, každopádne dozvieme sa to niekedy neskôr, tuším, že oni majú koncom februára tiež naplánované tú výročnú prezentáciu pre akcionárov, takže možno aj tam viac Warren Buffett už bez Charlieho Mungera niečo povie. Exact. Ono už tento víkend tuším by malo prísť v nedeľu výsledky Berkshire. Dobre, takže to bude tiež určite zaujímavé. No a kvartálne výsledky zverejní tento týždeň aj spoločnosť Nvidia, ale ona už predtým tiež zverejnila ten formulár 13F. Tuším, že prvýkrát vlastne v prípade Nvidia. Ale je to vlastne... zvláštne, lebo tie spoločnosti veľmi 13F formuláre nezverejňujú, keďže 13F je pre správcov, ktorí majú v aktívach viac ako 100 miliónov a veľa spoločností teda takto významne neinvestuje. A Nvidia bola práve prvá, teda prvýkrát zverejnila tento formulár a mimo nejakých tých štandardných podielov, ktoré sa očakávali, ako je napríklad ARM, tak tam boli rôzne stávky na firmy umelej inteligencie. Jednou z nich bol napríklad SoundHound AI. Tá firma sa zameriava na trénovanie modelov, ktoré sú založené či už na zvuku, na nejaké rozpoznávanie reči a tak ďalej. Tá firma je pomerne malá a keď sa pozrieme na tú reakciu trhu, tak bola celkom zaujímavá, pretože po tom zverejnení firma vystrelila o nejakých 60-70%, úplne šialené čísla, a to sa viezlo naprieč aj ostatnými firmami, ako napríklad firma TuSimple, tá sa sústreďuje na autonómnu logistickú dopravu a tuším, že akcie tej spoločnosti vystrelili o nejakých 50%.
A posledná firma bola NanoX Imaging, ktorá sa sústreduje taktiež na nejaké modely umelej inteligencie alebo strojového učenia na rozpoznávanie tých lekárskych obrazov, takže na nejakú podporu lekárom, aby dokázali rozpoznať možno nejaké vzorce v kadejakých, neviem, mozgových snímkov alebo iných prípadne lekárskych snímkov. Takže tieto drobné stávky, napriek tomu, že neboli až také významné, čo sa týka veľkosti, to bolo pre Nvidia pár miliónov alebo pár stoviek tisíc, čo pre takú obrovskú firmu, dajme tomu, že nie sú obrovské nákupy, ale investori to hodnotili veľmi pozitívne a vrhali sa po tých akciách, nakupovali ich masívne a tie akcie v podstate rastli o 50%. Áno, ja som si tak vlastne všimol, že 230 miliónov dolárov, takto oni prerozdelili ten ARM, z toho tvoril nejaký 63%, potom je tam Recursion Pharma, 32%, a potom zvyšné tieto spoločnosti, ktoré si menoval, si podelili tie, tak povediac, zbytky. Takže Nvidia si robí stejky aj v iných firmách zjavne a ide all in AI, aspoň na mňa to tak pôsobí. Tak ale je to celkom zaujímavé vidieť, že v podstate líder na trhu grafických čipov, dajme tomu, a tej celkovej umelej inteligencie, ktorý je aj najviac sledovaný, tak investuje práve do takýchto malých spoločností a verí práve týmto spoločnostiam, že možno prinesú nejaký zaujímavý produkt na trh práve v oblasti umelej inteligencie. Takže úplne tým investorom sa nedá čudovať, že sa takto vrhli po týchto akciách. OK, a čo sa týka kvartálnych výsledkov, budú zverejnené tento týždeň. Neviem, ktorý deň si teraz spomenúť, aké sú ešte očakávania. No, ja by som išiel kľudne od... Dneska je pondelok, dneska je trh zatvorený, keďže je prezidentský deň, takže dneska nemusíme sledovať pohyb indexov, ale v útorok tam máme pred otvorením hlavne Walmart a taktiež Home Depot. To sú asi najzaujímavejšie firmy z útorka. Keď sa pozrieme na stredu, tak tam po uzatvorení určite treba sledovať Nvidia, to je podľa mňa najočakávanejšia firma v tejto výsledkovej sezóne, ale aj v štyroch predošlých výsledkových sezónach, takže to bude strašne zaujímavé a uvidíme, že či sa Nvidia, či sa konečne zabrzdí ten rast, alebo možno mierne nesplní tie obrovské očakávania, alebo práve naopak a opäť si bude užívať ten rastový trend, ktorý trvá do dnes. A keď sa pozrieme na nejaké iné spoločnosti, tak tam máme ešte Rivian, to sú automobily, Marathon Oil, Etsy, takže streda, v podstate hlavne tá Nvidia. Potom v štvrtok tam máme po zatvorení trhu firmu Block, ktorá sa sústreďuje na fintech, ona má Square App, teda Cash App a Square platobný, dajme tomu, že systém, takže to sa oplatí sledovať. A potom tam je Moderna pred otvorením trhu a opäť elektromobilka Nikola po uzatvorení trhu, do ktorej naskočilo množstvo retailu niekedy dávnejšie. A potom v piatok už tam je len Warner Brothers Discovery, takže to asi z výsledkovej sezóny na tento týždeň. Že k tej NVIDI, ja si teda nie som úplne istý, či si udržala tú tretiu pozíciu najhodnotnejšej firmy, kde sa dostala počas týždňa, alebo v piatok trhy oslabovali, neviem, či si to udržala, ale každopádne poriadna rally na NVIDIA. Ako to vidíš pred tými kvartálnymi výsledkami, ak by si si mohol tipnúť, je ešte stále schopná NVIDIA takto ďalej cvalať? No, ja som ju predával asi pred pol rokom a bola to určite veľká chyba, keďže som prišiel o ďalšiu rally, takže úplne moje predikcie by som nepočúval. Avšak ten dopyt po tých čipoch je obrovský a Nvidia si môže si v podstate nastavovať tú cenu, akú chce. Tam tie marže sú obrovské, takže pokiaľ si dokáže udržať tie marže a dokáže ten outlook udržať v tých investoroch, respektíve, že dokáže ten outlook udržať v tých obrovských číslach a v tých obrovských narastoch, tak investori sa budú hrnúť do tej akcie aj naďalej. Avšak keď tam uvidíme možno mierne nesplnenie na niektorých číslach, možno tam uvidíme ten outlook mierne horší, že by sme tam videli nejaké spomalenie
už nie je taký záujem o tie ich grafické čipy, tak to by mohlo výraznejšie poškodiť tú NVIDIA. Ale zatiaľ v podstate tú konkurenciu nemá. Ona má taktiež vybudovaný aj software, takže ten celý jej balíček je unikátny a zatiaľ na trhu nie je, kto by konkuroval práve NVIDIA, a ten pricing power je tam ohromný, ale častokrát sa napríklad spomína, že či to nebude ďalšie Cisco, keďže Cisco malo podobný pattern pred pár dekádami a taktiež brutálne rastlo, ale postupne ako tam prichádzala konkurencia, tak pokles marží bol nevyhnutný, taktiež ten raz už nebol taký gigantický, avšak zatiaľ u NVIDIA takéto spomalenie vôbec nepozorujeme, takže práve tieto kvartálne výsledky sú, kedy budeme konfrontovaní s tými reálnymi číslami a uvidíme v podstate kvartál po kvartáli, ako sa tej NVIDIA darí. Možno ešte taká zaujímavosť na záver, ja som si všimol, že NVIDIA dokonca predstavila minulý týždeň nejakého chatbota, ktorého si môžete teda rozbiehať na vlastnom počítači, čo je teda celkom zaujímavosť pre analýzu vlastných dát, nejakých YouTube videí a tak ďalej, čiže fakt si riešia aj takéto veci v oblasti AI aj vlastne tie softverové, takže celkom halus. No napríklad ty tú umelú inteligenciu sleduješ úplne pravidelne a keď vidíš, ako tie modely jednotlivé prichádzajú, teraz sme videli Sora od OpenAI, máme tu na Gemini od Google, takže tie či už veľké jazykové modely, alebo nejaké multi modely, tak tie len ďalej narastajú, sú väčšie a potrebujú viacej tej výkonnosti grafickej, takže zatiaľ tamto spomalenie ja úplne nevidím a v podstate to uvidím až na tých dátach. No a každopádne bude zaujímať, z jednej strany fakt oni sa teraz predbiehajú všetky tieto spoločnosti a zverejňujú nejaké nové AI produkty, že ako sa to bude odzrkadlovať v budúcnosti v ich samotných tých výsledkoch, lebo taký Microsoft Copilot asi zatiaľ Microsoftu príliš neprináša, aj keď tam majú potom stake v OpenAI vlastne ako Microsoft. Ten od Google Gemini tiež bude zaujímavé asi sledovať, že koľko ľudí si to potom predplatí, lebo prvé tie 2 mesiace sú vlastne teraz zadarmo a potom ľudia buď nabehnú na to a budú si to predplácať alebo nie. Takže tiež to môže byť zaujímavý rok aj z tohto pohľadu. Ale čo sa týka napríklad toho vývoja, tak za ten rok sme skočili míľovými krokmi napred, takže ďalší rok ja som len v napätí očakávam, že čo ďalej prinesie, aké jazykové modely jednotlivé firmy, takže ako tá Sora od OpenAI teraz urobila poriadnu dieru do sveta, je bol toho plný internet, neuveriteľné veci, čo sa týka tvorby videí pomocou AI a fakt, že za ten rok to bol neskutočný skok, takže baví ma to aj to zaujímavé potom aj sledovať v súvislosti s tými finančnými trhmi, lebo tie spoločnosti, tie verejne obchodované, tieto veľké za tým stoja, takže ako sa im to bude prejavovať aj v ich zárobkoch. Presne tak. Okay, Mark. Ja by som ešte možno na konci spomenul nejaké makroekonomické dáta, ktoré nás ešte budú čakať tento týždeň. A nemáme úplne až také zaujímavé tie dáta, ale vo štvrtok nám budú vychádzať indexy nakupných manažerov z veľkých ekonomík počas celého dňa, taktiež tam budeme mať štvrtok infláciu z eurozóny. V stredu nám príde zapisnica zo zasadnutia FOMC a vo štvrtok nám príde zapisnica zo zasadnutia Európskej centrálnej banky. Takže to sú kľúčové tie dáta a mimo toho nejaké samozrejme čínske dáta, dáta z Nemecka o HDP a tak ďalej, ale tie kľúčové sú tie PMI-ka a zapisky zo zasadnutia. Dobre, takže zhrnieme si to opäť budúci týždeň určite aj o tej NVIDIA a ďalších zaujímavostiach. Marek, díky, že si prijal opäť pozvanie a vidíme sa na budúce. Ďakujem, Maja, čauko. Ahojte.